Pri olympijských disciplínach rozhodujú rozdiely, ktoré nie je možné zachytiť bežným meraním. Práve preto je presnosť času jednou z kľúčových súčastí celého systému. Omega je už 10 ročia oficiálnym časomeračom olympijských hier. Nie je to len partnerstvo, ale záväzok. Každý štart, každý cieľ, každý rekord stojí na absolútnej presnosti. Model Seamaster Diver 300 metrov vznikol pri tejto príležitosti ako tematická edícia viazaná na konkrétne hry. Dizajn aj spracovanie reflektujú zimný charakter podujatia. Púzdro je vyhotovené z bielej keramiky v kombinácii s titánom triedy 5. Materiály, ktoré ponúkajú vysokú odolnosť, nízku hmotnosť a dlhodobú stabilitu. Ciferník je spracovaný laserovým gravírovaním s jemnou štruktúrou, ktorá evokuje zimný povrch. Motív čísla 26 odkazuje na konkrétny ročník hier. Sekundová ručička je doplnená o modrý gradient. Vo vnútri pracuje kaliber 8806 s koaxiál únikom, certifikovaný ako master chronometer. Dôraz je na presnosť, odolnosť voči magnetizmu a spoľahlivý chod v každodennom používaní. Zadné veko nesie emblém Milano Cortina 2026, detail, ktorý jasne definuje zaradenie tohto modelu v rámci kolekcie. Ide o hodinky, ktoré spájajú športový kontext s technickým spracovaním bez zbytočných prvkov navyše. Dostupné v klenotníctve Maskaľ. Pre viac informácií alebo rezerváciu kontaktujte Petra Maskaľa alebo navštívte maskal.sk.